No dobre, takže dámy a pánové, ľudkovia, let the hunt continues. Serpent drain components. Ja zistím. Looks like you can handle yourself. Á, takže sú to tyhle. Dobre, vendory. To by som zobral do toho oného. Uuu, 50. 50 damage. 54 damage. I štolky normálne, ty. Uuu. 85. 50 tisíc, wow. Magazín 20. Magazín 40. Ja si ho len kúpim, aby som si ho mohol onak upraviť. Optika, kurva. No konečne. Je český. Wow. Ten je launcher SMGčka. Rifle. Takže môj charakter nie je dobrý. Nevadí, aj tak svinám. Nebudem mať srát. 28 XP. Poďme do tých hôr. A? A? 5,50 český. Na to stýla. Zdíca, že mi ich mám jeba. A... Na to lekárniček jeba. Dobre. Nie, počkaj. Ešte je brokada. Kurňa, fieldovec obecný. Ja
Šup sa na to. Je mu to jebe. Typek to tu rozmadáva inak. Dronik, dronik. Tie náboje, čo používam teraz, super. Čo sa nezjebal? Vyzerá to, že tenhle by mohol byť on. Poď.
Nejaké hily. Dobre sa mi zapredávala, tak luk. Lekarničky.
lekárničku budem potrebovať. Jedno toho drona potrebujem doraziť. Ty sú kde? Už náhodou. Tam je sled donútra. Kamo, tuto bude si XP-čík a koľko? 1300 iba? No nič, tá zbraň sa mi kurevsky ľudí.
Je vypredané, čo? Ja sa vidím, škoda. Teraz mám jedničku. Zranici je celkom dosť. Goodbye. Je to on? Je to on? No jasne, tak je tu už najbaný, mňa je v nej. Tam je druhý dron. Kamo, doslova v stotine sekundy si máš jenom. No bejsky, poďme sa vyšťať.
Na sluchatka. Okay. Opäť. Away, even here. Okay. Terminatory. Nebe dobro kady, nebe dobro kady. In good times and bad, the city shows its true face. Ale oni tu vyvraždili.
Tieto sú zajaci. Takže nie vyvražili. Nič tu na vojni nájdem. Sa šetruj. Vystrelil. Toto mi nerobíte na... Že proste nič nikde nenachádzam. To sa mi to, alebo tá mapa... Zašia mi kurovsky moc prázdna. Je to slovo, tu nikto nie je spavný. Good ammunition. Aspoň 5. A couple dozen more in the ground. It won't make a difference. No, granát to mečík.
Vector. Oh, all signs point to this. Now bring it home. Hey, ja to tu ešte postrelám všetko. A day well spent. Jaký granát omečí. Á, tam. Jo. Je tady šéf.
Mal by som strieľať do prdele. Za nejaký červený mech. On sa dvaja sú. Neviem, či budeme mať dostatok nábojov. Má nejaký hezký loot. Už to neviem, že to... Tohle by som bral. Brokada, brokada, brokada. Wow. Beru na to. Still alive. For now. Jesus, som pustil a zabití 11 hezky. Sice broka. Nepohovi. Ide to dole, super. Oscar. Pokáda. Oh.
kamo teraz bráme tohle? Mohol byť dobrý podľa mňa. Si český, OK. To mi rytko. Uvidíme, aké bude čo dobré alebo na piču. Our deeds are measured in scraps. Let's not waste space. Thank you.
Kokot. Mal som byť tam dole. Tohle mieritko sa mi moc neľúbi. Ďakujem. Aj tú peničku si zapamätám. Vážne mi chcete povedať, že to si nikto nevšimol, že som jebal? Bazuku, teda granátu metu. Čo my tam aj musel požiť 50 kaliberku.
skrinička by nebola zlá. Ešte mi toho brutálneho typka. Prvá kluci, je vás tu niekto. Uvaženie, pojďte hore. Jebe. On nevie vyskočí, nevie vyskočí. Doprdele chodte. Ako čo oni ma chcú obklúčiť. Toto tu straží furt, to mňa jebne. Dobrá sračka. Oh, naboje. Je to som byť. Ani ten drom, čo som potreboval. Straží furt, pokiaľ ho nezabije nikto. Ako kam ochotu. Je mi niekto pomôcť? Najlepšie by bolo niekto zevne priateľského týmu.
Poďme sa pozrieť sem na toto bolo. Takže mám tu taký... Bože, nejaké goodies. Jo. Nebude dobré kady, ale málo. Čo už sa tam bavíte? Začali po sebe strieľať, takže to je super. Skoro ma odhalili. Hej, mi vybuchlo hru. To je doslova. Ja nepíču nič. Kámo. Nejde strieľať. Jako vážne. Sprintovať sa mi nedá. A help mi ide. Kámo, chodobí. Som moc mladý na to, aby som zomrel. Ak toto sa mi podarí prežiť. Rovne, vážne, ide strieľať. Že aj tie animácie budú bugnutí. Či ide?
guys, I can shoot. I can do nothing. Literally nothing. I can run. Tons of radio chat in the sector. We should be cautious. Our deeds are measured in scraps. Let's not waste space. Bomber. Mám uvarený čaj, takže si idem. Že bude fungovať strieľanie. Kokol som sa akože tam je nejaký veľký robot. To je nejaká veža zasraná. Vlastne len budova. Pocem. Oficiálne či dnešný mal načítovať, lebo ani...
city provides sustenance. Signs point to this. No. Kotné. That familiar sound. I remember it well. Vás to bude bolať. Kurevský moc, keďže nemá skoro žiadne náboje. Aniž do brokady. To sa mi veľmi hodilo. Zlutoval som si 10 000 druhov nábojov. Ale nič do brokady. Nie sa do sapíka. Myslím, že sa prechádzal jeden. No jasné, že.
let's go and have some fun. Patience is a virtue. Boli v tejto resláke všetkého. Náboj prosím. Náboj dobroka nejako zvýdošlo mi. Dobre. To vyzerá kurovsky. Neviem, jak sa ten pán volá, ale... Ja popíjam zvon Charger. To sa rozbehne po mne na jebem. Aj. Tady to není. Ale to vlas je plná tých kokov. Kamo. Toto je oblasť, ktorej sú doslova títo pičusy. Keď vystrelíš, tak akurát si prišiel na takú mapu, že keď vystrelíš, tak doslova horda sa na teba naženie. Ale počkaj, tuto je extraction point, tu si extract, ale uvidíš akciu. Kamo, ale už začína byť v tej hre... Celkom dobre oné. A funguje to tak, pozri sa. Takto mieríš, štvorkou sa hiluješ a keď si prehodíš klavesnicu, tak mieríš takto. Pozri. Zálny, sapík. Prehodíš klavesnicu a máš mieritko. Uvidíš, lebo tuto je extrakcia 60 minút. 60 sekúnd a podľa mňa, keď dám extrakciu, tak začne peklo. Ukážem ti v base-ke one. Potom vylepšovanie a také. Ale hovorím, ako keď to hráš solo, keď máš dobré zbranie, už som mal celkom dobré. Rozbehnú sa po mne? Nerozbehnú. Keď bude tak 30 sekúnd, tak sa rozbehnem. Počkaj. Nechcem kapnúť. Ukážem ti ďalšiu mapku. Lebo toto, z tohto mi napadalo kurevsky veľa zbraní. Kokot. OK. Aha. Tak rozbehli. Ja som akurát pozeral do oného. Hovorím, toto je mapa, ktorá ti dá asi tak
Dneska mi prvýkrát dropla a to už to hrám asi 4 hodiny. Ale ukážem ti akciu. Buď to hráš na stealth, keď si nezobereš na boje. Ukážem ti základnú mapku. Pozri sa, máš tu toľkoto klasov. Napríklad tento má, teraz som si všimol, že zbadá lutiacké ikony z 2x väčšej vzdialenosti. Tento má napríklad vylepšenie na rifle, heavy rifle a grenade launcher a light machine gun, čiže proste čisto len zbranie. Ja používam tohto. 5000 má, takže carry capacity boostnúť. Mohli by sme dať shotguna napríklad. Dobre, tu máš proste obchodníkov. No, dám si nejaké náboje. Tu to vidíš, proste ona. Brokada a tu máš náboje. Dobre, ale musíme zmeniť región. A hovorím, ono, uvidíš akciu, neboj sa. Tam ani ja nemusím vystreliť a budeš vidieť masaker v tejto hre. Pochopíš. Ale hovorím, ako kamo na to, že to stojí ani 30 eur. Jeba. Mišo ide zajtra na koncert. Takže budeme asi len dvaja. No, takže brokáda. Tuto väčšinou bývajú niekedy Terminátory. A tam vpravo vidíš, tam sú questy. Počkaj. Tento quest mám už kurevsky dlho. Retrieve Free European Drone Component. To sú tu droni. Počkaj, ja som skoro zle odbočil. No, takže idem pozrieť. Hovorím, na tejto, no nie na tejto mapke, proste na každej mapke táhle hra je kurevsky brutálna. Lebo keď sa stretnú, ono sú tu 4 frakcie. A oni keď sa stretnú, tak doslova začne peklo. Neviem, nepýtal som sa. Ale nechápem, ty kokos. Inokedy tu vidíš toľko enemákov. Ale ty keď vystrelíš, zistíš. Vidíš to? To je väža. Ale poď začali enemáci. Čiže zmeníme si oné. A potrebuje sa mi nejaký heal aspoň. Toto je všetko loot. Keď sa enemáci povraždia, ty to môžeš využiť. A má tu jak Tarkov. Lootovanie. A teraz mám taký batoh, že tu môžem zobrať 3 zbranie. Naviac. Jako do skrepu. Alebo predať. Toto je čo? Large loot box. Toto sa predáva za 7500. Nevidím, kde som, tak... Kamo? No. Poď sem. Jebem na ňo. Postan si, keď nechceš ísť ku mne. Aha, vidíš? Ty proste... Hej, kamo, a to som ti ešte neukázal, to najlepšie. Hej. Lenže keď ide... A tuto sú takí dropčekovia. To uvidíš. Tady sa niekto mlátil. Toto je na Intel. Niečo na SMGčko. Dobre, AKčka môžu byť. Ty sa za dobrú cenu predávajú. Jako oni keď k tebe prídu, tak na meter a pol, tak si ťa všimnú. Niekedy niektorí a tí lepší keď sú, tak si ťa aj na väčšiu vzdialenosť všimnú. A o tento ti ukážem takého dropšieka.
Možno, ako možno kapiem. Tento má granatomet. Videl si? Tam letelo. Taká žltá strela. To bolo vystrel z granatometu. A títo pičusy... Do tých sa radšej nepúšťam. I prežijú tak 3 rany z brokovnice. A extraction point máš niekde hentam. Ako môžeš sa do nich pustiť, keď si veríš. Alebo keď máš dobrú zbraň. Toto je na predaj. A jednu chybu má tá hra. Ty pokiaľ nepoberieš tieto veci, tu je padnutá zbraň, akačko, ale ty ho nemôžeš piknúť, pokiaľ nepoberieš toto. Vidíš? Lebo by ti to ukázal. Počkaj, no vlastne to mi tam niečo ďalšie hodilo. Healing. Ako je to dobré, že pokiaľ si dávaš bacha a keď čupíš, toto je ešte drobec, kamo. A to môžeš tiež zabiť. Len hovorím, keď vystrelíš, všetci enemáci z každého týmu, čo sú naokolo, sa rozbehnú za tebou. Nabaj do brokády, super. Kde je ten typek s tým granátometom? Ako mohol by som vystreliť? Počkaj, koľko máme? 84% váha. Vidíš? A keď stretnú iného nemáka, tak sa na teba jebu. A teraz mi ide heal, tak musím prehodiť. Kill. Mohol by som skúsiť ten tank. Ako neviem, koľko má HPčiek. Nikto? A kamo, poviem ti, tento tank... O koko. Tento tank není najväčší enemak. Počkaj, mohol by som ho skúsiť z vrchu. Videl si to? Kamo, to spravím klip? Jak ho odjebalo? Jebe? Vieš čo, ani nie rozhadať, lebo ty keď vystrelíš, tak oni všetci... Tá hra vyšla pred 2 dňami. Kamo, a vidíš to? A toto, čo ide po zemi, to je ďalšia rasa, to sú tí robotickí. Ale iba pol pasu. A tohto... Nejakého takéhoto mám zabiť. Hej, mám tohto mám zabiť. Neviem, či mám heal do piče, teraz musím rozmýšľať. Kurva. Prebíjaj. Mám som piči. Ach. No, naokolo boli Terminátory, no. Hovorím, ty keď vystrelíš, musíš si všimnúť, že či máš vykričníky alebo tak. Ale len to kamo ti jebe, jak ho diebalo. A toto idem doslova so základnou výbavou. Tá brokada. Ale už mám našetrené nejaké prachy. Lebo u vendorov, pozri sa. Toto je na vylepšovanie, toto je voda.
Ukážem ti voda, jak funguje. Kde to je, počkaj. Tomáš, rezervu vody. Všetku vodu, čo máš, a odpočítava sa ti to furt. Nechápem, prečo sa na toto ľudia sťažovali, však tá voda není taká ťažká nazbierať. Aj za questy, pozri sa. Toto je ten mech, čo som ho mal zabiť, čo som sa do ňo pustil. Za ňo by som dostal pepečko 19, 100 000 kreditov, 5 000 skúseností a jeden deň vody, čiže jeden sud vody. A toto sú tí dronové, čo som ti spomínal. Dobre, ale ja idem klasiku. Proste len náboje do brokády. Nakúpime Wendora nejaké. Tento má veľa do brokády, to sa mi ľúbi. 5800, aha. A teraz... to máš vypredané a ono to 30 minút trvá. Preseť všetkých týchto vecí. Počkaj, nemám. Mám, dobre. SMGčko... Potrebujem našetriť teraz 6500 skúseností na druhý level. A tuto máš ešte prestíž. Keď nazbieráš... Neviem, keď sa to doplní, tak proste môžeš dať boostnúť prestíž, ale ti to vymáže že tie skilly. Že ti to proste resetne. Dobre, máme... Náboje dobrokazy stačí. Poďme. Ako hovorím, na to, že to stojí, no teraz je v akcii za 26 eur, ale okolo 29 dolárov, tak podľa mňa je to zabava kokot. A ten loading sa mi ľúbi. Proste 10 sekúnd vyhľadávania, pripravenia mapky a asi v mape. No čo, sú tu Terminátory? Lebo tu to bývajú, no jasné sú. A nemne sa ti tu stamina. To sa mi na tom ľúbi, kurevsky moc. Dobre, poďme. Tu by mohla byť voda. Ale neni. A je, dobre. Neni. Tuto býva voda a medical supplies. To keď sa naučíš tú mapku, tak... Vieš čo, neviem, či sú tu hráči. Vyzerá to, že hráči sú tu zatiaľ neni. Jako, kamo si predstav, že tu by si ešte musel dávať bacha aj na hráčov. Hej, vidíš to? A keď sem príde nejaká druhá fakcia, tak... Začne sranda doslova, alebo mech. A teraz radšej nevystrelím, lebo tento je ten typek, čo prží tak 2-3 rany. A vidíš, už ďu. Poveži. On raz z času na časti to ukáže na ľavej strane všetky tie 4 frakcie a že napríklad, že plus do niečoho, minus do niečoho. Teraz tam dron nabehol. Aha. Vidíš, tu sú ďalší, tu je mech. musíš sa pozrieť aj za chrbát, lebo... Keď sa zabudneš, tak nikdy nevieš, kedy. Ó, lutík, poďme, dropujte, kľúci. Mňa si nevšímajte, jen procházim. A toto máš... Nebudem bez, keď ti to ukážem, proste... Vylepšenia na zbranie. Rokatka, super. Toto máš tú štvorku. Keby ti... Zobrali HPčka, vieš. Proste hlík. Pekné, nie? Ako zaujímavý nápad, ako
Videl si niekedy už takúto hru, že ako nemyslím singlača, že proste len s NPCčkami, že proste sa tu takto mlátia, ale takto extrémne. A vidíš, nevidia ťa. Ani. Teraz musíš pozrieť, či sú neni náhodou o vykričníky naokolo. Toto je ten dron. Ale na tejto mapke sa inak volá. Ty keď ho zapališ, lebo ty potrebuješ 3 Europan drones. A tu je robot. Malo by to byť červené. Nie, nie červené. Keby sa mi... Lebo vidíš, tam je extraction point. Na tej mapke hore. Tady je. Tohto musím zabiť. To je ten quest. Tak hovorím, je to brutálna prča. A keď ste v týme, tak môžete byť 4. Čakaj, ideme to pozrieť. To je ten dron. Kamu, nepovedz mi, že ho zabili. Asi hej. Na nič. Aha, vidíš, už idú. Vidíš to, kamo? Haha, teraz je halus, pozri. Dal som si flašu. Proste vypieš alkohol, ideme takhle. Dobre miery, že? To sú najmenšie lekárničky toto. A toto je... Tá zbraň. Áno, Scar. Ten je za 1100. Počkaj, ja by som ho chcel zabiť. Lebo už horí jen ten kokot. O, už buchol. Jo. Baby. Nehajte ho na pokoj, to je moja mŕtvola. Trej. A keď prebiehaš, si spomalený, samozrejme. OK. Jako keď chceš, dá sa to hrať na stealth, ale kurevsky moc. To piče, vidíš, čo sem ide? Cigarety vyhodiť potrebujem ja. Koľko ti môžu... No ja. On ti aj hore dokáže vynsť. Počkaj, tento tu horí. Hej, ale musíš to brať, že ty keď nemáš financie, nemáš ani poriadne zbranie. Chápeš? Takže... Hej! Kde ten dron už buchol? Buchol ešte. Kamu, ja ho nevidím cez tie ohnie do piče. Počkaj, ešte si nevidel všetkých. Tento sa neráta. Iba hento červené potrebujem.
A nechcem ísť dole, lebo... No aj mi to jebe dosť. O, to som si dal cigarety. Keď si dáš cigaretu, zapáliš, tak máš presnejšie strelbu, ale dáva ti to damage. Miluj. Dobre, vyzerá, že henten je furt naživé. Lebo mal som aj takú zbraň. Mal som mieritko a 40 nebol, kámo, a to bola pecka. Kokot, ne, chod do piči. Dobre, kde je ten? Počkaj, niekde tady. A nechcem ísť blízko pri ňoho. Keď si otvorím priestranstvo... Nie, počkaj, to mi druhé ukazuje asi. No nič. Ser, počkaj. 73%, ešte polutujeme niečo. Hneď idem na prázdno. To je sranda. Z Terminátorov. Kamo, som si už veľakrát hovoril, že v tejto hre chcú zo mňa spraviť alkoholika. Keď z Terminátora zobraš tie fľašky. A kurva. Tam ich je až moc veľa. Bež, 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 bež. Always a good feeling. Oh. Čo hovoríš? Ako kamo pecka je to za mňa. A teraz si predstav. Čo ti ešte ukážem, pozeraj. Teraz až môžu tu stáš. No. Pozeraj. Dáš si. Regióny. Toto je ten prvý. Toto je Cintorín, toto sú hory. Potom ešte aj toto ti odblokuje. Jakú správu? Si mi poslal na onom, na mobila? Nie, to keď napíšeš do chatu, tak ho hneď vycapí. Len ako rýchlo si to ty všimneš, vieš? Počkaj, ukážem ti. Napíš a uvidíš. To mám oné. Chat alebo vyskakol sa mokne. Ono by to malo byť instantné hneď. Lebo toto používam, ja mám malo ľudí na onom. A keď hrám niektoré hry, tak si to prepínam už a pozerám. No, pozeraj. Tu máš ďalšiu. 3 levely. Mech Trenčins. 3 levely. Kamo, a to toľko tu mapiek. Tá hra vyšla doslova... 3-4 dní dozadu? 24. Hej, a... Keď to vyšlo, ľudia tomu dávali 48% iba. Už to má 69, lebo spravil nejaké nové updaty. Ukážem ti na YouTube jedno videjko, čo som od nich. Náhodou short. Od týchto typkov som našiel. Hmm.
To vyzerá byť nejaká dobrá komédia. Počkaj, si uložím do histórie. To vyzeralo byť pekné. Než toto neviem, či je pravý alebo ajčkom spravený. Futurama. Počkaj. Ukazuje tu aj shorty, nie? Malo by. To už som ďaleko. Musia tu byť. To už som ďaleko. Lebo proste hovorili, že ak si myslíš, že tá hra je ťažká, že tak hej, o to im išlo, že proste ťažká má byť, ale že ešte musia spraviť ten update, optimalizáciu, lebo že na dosť počítačoch to nejde najlepšie, vieš? Hovorí mi jeba. Tuto aj typek, že prečo? Že to má priemerné hodnotenie. Dobre. Počkaj, prešla hodina, si odkliknem Shakesa. Lebo je tu dunk, že každú hodinu môžeš bojovať. Bo by ťa to stalo buď rybík, alebo počkáš hodinu. Dobre, takže ukážem ti, zoberiem si poriadny equip a pôjdem tam, čo som bol s tými Terminátormi, ten level. Kamo, tam uvidíš, jaký enemáci dokážu byť. Počkaj, je tu oni? Lebo tá bednička, čo som ti ukazoval, miesto vody, že base, keď si ho otvoríš, tak z toho dosť to slova mi droplo toto. Toto. Hej, tieto 4 zbrane a ešte jedna. Tam, ty si ich ešte nevidel. Uvidíš mechov, ktorí majú zbraň, čo vyzerá, ako keby mali kurva veľké dildo. A to myslím, že kurva veľké pochopíš. Skúsim ja E4 aj ničku. Tu som ešte nerobil, takže... Počkaj, až je tu ten, mne sa strašne ľúbila, nie je tu na výber. Toto. Táto zbraň, kamo, má zásobník na 40 nábojov. Základ. Skúsim N4 jedničku. Dáme ho miesto sapika. Čo to je? 5,56 náboje. 5,45. Jako hovorím, jeba. Aha, takže tu má tie isté náboje. Stopade radšej. Niečo do brokady. Nezabudnú na hry. Je to by... 7, 5... Kamu to je halus, že? Consumables a flašky, akože healy. No však ako, jasné, že konzumovateľné veci. Dobre, ešte chcel... počkaj, nemusíme dať... Tady. Počkaj, teraz ju nezmením. Uvidíš, o čom ide. No, tady. A pozeraj. Keď máš súrky, tak si to môžeš zmeniť. Jako to sú všetky tie malé pičoviny, čo si poberávam. Ukážem ti to napríklad na inej zbrane. Napríklad brokada. Budem mať niečo? Ne? Tak nie, brokada nie. Akáčko to napríklad má. Pozeraj. To som nazbieral. A teraz keď sa tuto pozeraš na staty. Zásobník. Plus 10. Plus 10. Plus 65. Ale je tam nejaká horšia presnosť. Presnosť plus 0,1. Damage plus 7,8%. Ale toto akáčko má zničené, takže... To ti len ukazujem, aby si videl. Jako čo hovoríš, ako jeba, že takto si môžeš.
Čo to je? Picatinny Wright? Ty čo? Picatinny? Foregrip, ona? No, kde to držíš? Gastion... Pistol grip, aha. Jako hovorím, jeba. Picatinny bottom, Picatinny left, no nemám. Dobre, počkaj, toto agačko je dobre. Mohol by som ho zobrať do boja. Počkaj, nemohol. Lebo toto mám zničené. A keby som ho chcel opraviť, tak ma to stojí 21 tisíc. A ja mám teraz 133. Ale mohol by som opraviť, počkaj, hento spravím. Ty? Koľko? Unavailable. Je, tak ty dokonca musíš kupovať tie. Hej. Vieš čo, môžem ti ukázať? To iba 13 tisíc. No. Takže, combat loadout, počkaj, akačko... Tohle. Počkaj, nie, prvú, customize. No. Vidíš? Všetko, čo je zelené, tak máš na výber viac. Skúsim ten veľký zásobník. Accuracy alebo stabilita. Toto je, no... Nie, mne sa presne zviazľuby. 0,10 nie až tak moc. Barrel. To robí. Damage zväšený. OK. 0,5. Ako strašne malé to je. 0,6 stabilita. Ale accuracy... Počkaj, lákačko, aby nehádzalo. Uvidíme. Tu máš recoil 1. Čiže som si to všimol. Accuracy plus 2. A kamo! Pekne som si nafarmil optik, čo? Všetky tie malé pičovinky, čo berávam. Len keď máš... keď máš ten mod, kde sa healuješ, to ten prehodený jazyk, tak máš tam... pozeraš cestou kukara a keď máš druhý, tak máš iba no, tú kockovú mieritko. On je teraz, neviem... ktorú si dáme? Skúsime tohle. A ešte... Kastyk nemám. Štok som vymenil. Ale čo robí? Dáme ono klasického šedého. Puzzle. Môžeš to aj dokonca odstrániť. No dobré. Teraz. To akáčko. 5,45-ky máme? Nemáme. Takže potrebujeme odstrániť tyhle do prdele. Peť 45-ky. Dobre. Ja, hily máme 4. By mohlo stačiť na začiatok. Počkaj, region máme. Jako kamo, ja keď som mal hentú zbraň s tými 40 nábojmi, ja som ich mastil, ale zabili ma až vtedy, keď sa na mňa doslova poza rohu vyrútili 5 alebo 6 naraz. Keby si pozrieš záznam tohto streamu, tak 20 alebo 40 minút tejto hre opportunity awaits. A pozor, teraz dám oni. Toto je ten healersky. To mierenie z tej brokadýma. Teraz treba dávať bacha, lebo je tu hustá premávka. No, teraz nejdu. Ale včera, alebo predvčerom, ma doslova tank prešol. A samozrejme, môže tu byť aj vrtulník. Kurva, nevšimni si ma. Dobre. To si ma už nevšimni, hadám. Kamo, čo hovoríš?
ďalšia mapa. A vidíš to tam, kokoti? Hovorím, tu iné peklo začína. A to, čím si dlhšie v mape, tak tým ti chodia silnejšie a silnejšie jednotky. No, tuto je šanca... Nie, toto sú nie tí dronovia. Potrebuješ nájsť tú pixlu. Kamo, to druhá svetová vojna môže ísť do piče. Kokoči! Jebe vám? Tohto. Potrebujem zapalovať. Jako dobre, psycho, čo hovoríš? Oj! Netreba zabudnúť sa aj healovať, lebo dopadneš takto. To bola rýchle experience, onesko, levelovanie, 400 skúseností. Hovorím, keď si solo, je to kurva hardcore. Vieš čo, ono ti to dáva... Títo predajci, tu vidíš, že untrusted, že ti neverí. A ty keď mu predávaš, tak keď mu predávaš veci, tak ti zdáva level a zvyšuje a zvyšuje. Lebo každý je od inej fakcie, počkaj. Vidíš? Eurozia, Európa, Scavenger a ten štvrtý, to sú tí roboti. Jako... M4 a jednička a M16. Bustíme si klasickú M16? Mám ho? Nie, chcem klasickú. Len hovorím, vidíš? Pozri sa. Ty si kúpiš M16. A už ti to ide dole, už mám len 100 000. Ako nech dokážem pochopiť. Počkaj, toto vyzerá dobre. Ale počkaj, najprv sa musíme dať tohle. Ó! Točík. 0-0. To nemení nič. Kamo. Dvojitá zbraň. Alebo ona. Nasada pre baby, if you know what I mean. Dáme tohle. OK. Modrú necháme. Tento má viac gripov. A optičku si dáme tiež nejakú pieknú. Môže byť. Jako na to, že tá hra stojí 26 eur, lebo teraz ešte ak si 10% dole, nejakých 29-30 eur normálne, je to mega dobré. Dobre, zmrdí, čo máme? 308, tie budem musieť nakúpiť, sa mi zdá, že ich nemám moc. No jasné. To sú náboje, ktoré idú do revolver, do magnumu. 200 nábojov, dobre, OK, je zabudnúť na heal, takže, náboje, počkaj, je tu podľa oných rozdelené? Dobre, to,
Nejdu do oného. 308. 80, teraz consumables. Mohli by sme zdať tieto najsilnejšie lekárky. OK, a ešte tu máš aj toto. Normálne som mal jednu takú vec, že vyzeralo to jak tá Terminatorová hlava, čo lootuješ. A ti to skenovalo okolie a ukazovalo, kde je loot. Ešte na brokádu, aby sme nezabudli. Môžeme si dovoliť rozhadzovať. Go. Chcem hlavne zobrať ten balíček na otváranie, až tam bude. Lebo hovorím, z toho mi brutálne dobré dropy padli. Mohol by som skúsiť aj mecha zabiť. Len tie mieretka sa musím naučiť, že ktoré sú najlepšie. Au. Do piči, to som dojebal. Takéto mieritko neľúbim, radšej by som bodku bral. Pozri, teraz pôjdu, zmrdí. Či? No jasné. Prejdite. Máte prednosť, predsa len. Hej. To hovorím, lebo... no dobre. Ale toto má série, že keď sa otáčaš, tak tú ruku tam dávaš. Vidíš ich hore, kokotov? Ani bohovi sa neukážem. To by nebolo pre mňa najlepšie. Veža je zničená. Bohem tam bio veža. Ako ide mi to na 30 FPS. To dosť ľudí sa sťažovalo, že proste... že nemá to dobrú optimalizáciu, ale vyšlo. Vyšlo to pred chvíľou. Ty budeš kempiť? Mŕtka. Kamo, zoberiem si novú zbraň, ešte aby som mu skúsil aj tak strieľom brokadou. Pozliadka. Všichni sú mŕtvi, Dave. Áno, to je ono. Field gacha box. Gamba box, doslova. A teraz má série, že... toto sa bude na piču na diaľku mieriť, lebo... escape máš... extraction máš niekde tam. A tam keď začnú po tebe z diaľky strieľať. A ľúbi sa mi, že keď máš napríklad... Ojojojoj, čo to vidím? Do piči. Ne. Piči, poď sa. A buťa. A víš, na mňa zabudli. Ty koko, normálne. Je proste ty začne zdrhať. Nie, preto som hovoril, že sa mi to ne... Ty kokot. Uch. Jebe. Kamu? Ne! To čo bolo?
Už chápeš, čo ty myslím, že keď si solo a vystrelíš, tak tá hra dokáže byť dosť krutá. Proste ty nemôžeš ostávať na jednom mieste. 550 skúseností, 9 zabitý kokos. Och. A to hovorí, teraz má série, no. Teraz zašivák. Tak to neskoro ty ešte nespinkáš? Ako hovorím, asi by som išol... Koľko mám? Do 3000. Asi by som išol do tej základnej mapy a na farmici. Ale samo chápeš, čo som ty myslel, že tá hra dokáže byť dosť krutá. Hej kamo, však oni neprestávali chodiť furt. To mal blbé mierietko, to kvôli tomu som kapol. Nie, to bude tým, že Milan prišiel. My vždy pri našej šťastie. Že Milane. No. Hej, kamo. Mi dalo ten... Vieš čo, ono ide o to, že ty keď vystrelíš, musíš sa sťahovať, no ako stiahnuť. A nemôžeš zostať zakempený v rohu. Toto bude halus. Mám 5 nabojov do brokovnice a 10 do sapíka. Ale ja som s týmto bol schopný to prejsť normálne. Extraction. Vidíš, teraz je tam voda. A medikamenty. Niekedy to ide až potade to, kamo. Poďme, dávaj. Gimme. Oh yeah. Ako ty to healujú za malo. Vidíš? Pozeraj na ten chrbát. Tam má tú vodu. Oj. No. Jak toto vypadá? Určite kľud, jak vždy. Kamo, to čo má? To má ten granatomet? To mu jak svietilo. Dobre. Prišiel som o všetky náboje. Pozerám do piče. Len samotný granatomet predáš za 26 000. A kto mal granatomet? Samo, ty si fur nevidel od Ildáčov. Počkaj, ukážem ti ho, určite tu bude. To boli nejaké výbuchy. Som nenabehol niekomu do cesty. No prší vonku? Dimi. Ó, brokada. Piekne. Kokot, jak som sa lakol. A toto by mohol byť ten na môj quest. Vieš, lebo ja mám zapatú klimu. Teraz som začul niečo ešte také hlučnejšie. Pozri sa. Euroazian. Ja potrebujem Europan. Ako predám to. Ale nemám ten quest. Počkaj. Ukážem ti dildačov. Väčšinou tuto bývajú, až sú tu na tej mape. Ja mám len 10 nabojov, tady nikto není. Mojko.
No nič. Ak sa dostane ďalej, tak ti ukážem na obuce. Ale chcem sa ísť pozrieť na ten granatomet. Alebo čo to malo. Bohenty majú kurevsky dobrú onu. Výbavu. Mám ešte aj hily, takže by sme mohli by... Nemáš čakať, kokote.